Vážení diváci, vítam vás v ďalšom dieli podcastu Eklezia, ktorý vychádza ako rozšírenie tematického čísla časopisu Eklezia. Tento podcast vychádza s finančnou podporou Konferencie biskupov Slovenska. Len pripomeniem, že časopis Eklezia je teologicko-pastoračné periodikum, ktoré je určené pre všetkých, ktorí sú akýmkoľvek spôsobom angažovaní v pastorácii. Či už kňazi, laici, reholníci alebo študenti teológie. V tomto dieli časopisu a zároveň aj podcastu sa budeme venovať tomu, akým spôsobom duch pôsobí v cirkvi, ako vnímame jeho vedenie, alebo aj nevnímame, akým spôsobom sme schopní mu načúvať a aké výzvy toto načúvanie Duchu Svätému prináša. Na túto tému sme si pozvali dvoch vzácnych hostí. Jedným je riaditeľka Spolku svätého Vojtecha, Martina Grochalová. Dobrý Vítaj, večer. Martina. A druhým je dekan bohosloveckej rímskokatolíckej fakulty Univerzity Komenského, Jozef Jančovič. Vítajte. Ďakujem pekne. Sme veľmi radi, že môžeme spolu s našimi hostiami objaviť to, akým spôsobom môžeme lepšie vnímať pôsobenie Ducha Svätého v cirkvi. Tým by som mierila aj svoju prvú otázku. A to je, že keď sa pozrieme na aktuálny stav cirkvi v epoche meniaceho sa sveta, ako sa píše v Eklezii, vnímame vedenie Ducha Svätého, alebo by ste povedali, že sa skôr držíme nejakých už zaužívaných štruktúr a nechceme vystúpiť z týchto zabehaných chodníčkov? Vnímate, že sme naozaj citliví na vedenie Ducha Svätého a aké znaky možno vnímate, ktoré na to poukazujú? Jozef. Keďže cirkev je bosko-ľudská spoločnosť, má teda svojho zakladateľa Ježišovi Kristovi, ktorý je prislúbil neustálu prítomnosť ducha, ako toho, ktorý uvádza do pravdy, ktorý cirkev vedie. Ale zároveň sme aktérmi v cirkvi aj my ľudia, ktorí toho ducha môžeme mať v živote viac alebo menej. Veľmi pekne hovorí Ježiš v Lukášovom evanjeliu, že tí, ktorí prosia Otca, dostanú Ducha Svätého. Duch Svätý je akoby vždy plod a respektíve ovocie našej modlitby. A to sami nejak tak vnímame v našom živote, že niekedy nami viac hýbe Duch Svätý a niekedy Duch Sveta. No a práve Duch Svätý to nie je podľa mňa len nejaká statická skutočnosť, že Ducha Svätého sme dostali a je v nás natrvalo, respektíve nás opustí a už nie je. Naopak my môžeme s duchom byť familiárni a prežívať jeho plnosť pôsobenia, čím viac sa mu otvárame. A teda tu platí tzv. Zákon, by sme mohli povedať mesiáctva, že tá plnosť ducha rastie, je dynamická, respektíve môže ustupovať. No a teda je podmienená určite aj našou modlitbou, našim záujmom, našim konaním dobra voči druhým a teda čím viac milujeme Boha, tak tým viac ducha v sebe máme, ale zároveň môžeme povedať, že Boh neopúšťa svoju cirkev, pretože, ako krásne hovorí aj v liste Rimanom svätý Pavol, Božia láska bola rozliata v našich srdciach skrze ducha, ktorého sme prijali. Pri krste, vo sviatosti birmovania, ale aj v tých úkonoch viery, ktoré robíme, aj v tých dobrých skutkoch, ktorých konáme, tak čím viac sa snažíme v tomto smere, tým viac sme hýbaní Duchom Svätým. Chceli by ste ešte niečo doplniť možno? Ja vnímam Ducha Svätého, teda ja nie som teológ, takže to budem hovoriť možno skôr z pozície veriaceho, ale napriek tomu, ako ste vraveli, že sú meniace sa časy, tak ja ho vnímam ako takú konštantu, nie v zmysle statickosti, ale v tom, že on je tu stále a podľa toho, ako sa mu otvoríme, tak dokáže v nás pôsobiť alebo nepôsobiť. A čo by ste možno povedali, čo by sme mohli robiť preto, aby sme sa boli schopní viacej otvárať jeho vanučiu? Tomu, aby sme boli tak citliví na to, že neísť podľa toho, čo chceme možno my, ale možno z toho ja sa presunúť k takému mystickému my, ktoré aj tak pomenováva pekne pápež František. Áno, to je veľmi pekný rozmer, teda aj tej prítomnosti Ducha Svätého, pretože aj cirkev to je nie o jednotlivcoch, ale o spoločenstve. A cirkev je tvorená jednotlivcami a vytvára to spoločenstvo, takže podľa mňa viac ducha je v nás, len keď sa necháme viac objať Božou láskou a viac ju prežívame v našom živote, lebo ju potom aj vieme dávať.
A skutočne Duch Svätý v teológii je definovaný ako zosobnený vzťah medzi Otcom a Synom. Ale Duch Svätý to je tá Božia láska smerom k nám, takže čím viac mysticky, ale aj prakticky prežívame to, že Boh nás miluje a že my túto lásku môžeme dávať svetu, tak tým viac nami hýbe duch. Ja by som označila za taký barometer pravdu, že ak tie naše činy alebo to, čo chceme robiť, sú motivované pravdou a hľadáme pravdu, tak v tom nachádzame viac ducha a viac sme mu otvorení. Mhm. V tom, ako ste hovorili pekne o tom, že tam, kde sme ako spoločenstvo, tam, kde spolupracujeme, tak tam je o to viac prítomný duch. A to trošku naráža na aktuálnu možno aj polarizáciu, ktorú veľmi intenzívne vnímame aj v cirkvi. Mne sa javí, že keď sme v rámci už jedného tela rozdelení, tak len ťažko dokážeme svetu prinášať nejaké svedectvo pravdy, autentickosti. Je možno toto rozdelenie takým aj ako kebyže znakom ducha a rôznych darov, ktoré on dáva a ktoré nevieme možno správne uchopiť, lebo to vnímame automaticky ako možno rozdelenie, ohrozenie, alebo je to možno vzdialenie sa od ducha? Dobrá otázka. No, byť jednotný v cirkvi neznamená byť homogénny, ale na druhej strane byť jednotný znamená byť s Bohom. Istým spôsobom my žijeme v kultúre, ktorá veľmi silne teda presadzuje individualizmus. A toho sme svedkami. Po tej revolúcii predtým nás súdruhovia učili tej kolektivizácii a tomu kolektívnemu mysleniu, kde spoločenstvo, respektíve štát, bol dôležitý, respektíve strana. No a naopak, po tých možnostiach, ktoré prišli, a tá kultúra, ktorá fragmentizuje naše životy, nás len utvrdzuje v tom individualizme. A cirkev a jej učenie, ale vôbec aj pôsobenie ducha nás naopak vyháňa z toho vlastného života, z tých vlastných nejakých pozícií, aby sme šli smerom k druhým. A toto stretanie sa, tieto vzťahy, tieto zväzky, ktoré budujeme v spoločenstve, kde jeden potrebujeme toho druhého a nevystačíme si sami, toto veľmi napomáha tomu, aby v nás pôsobil ten pravý duch a nie ten duch sveta. Pretože niekedy ten individualizmus, či si to chceme alebo nechceme priznať, o našich vlastných záujmoch, o našich takých niekedy aj zúžených pohľadoch. A vidno, že človek musí premieňať svoje srdce. Ja ešte vnímam to, že keď nastávajú nejaké krízy, rozdelenia, polarizácia, všetko to negatívne, tak zároveň to slúži aj na nejaké očisťovanie, že je tu niečo ťažké, čo prekonáme, ale to nám pomôže sa posunúť ďalej a môžeme z toho výjsť naozaj naplnený duchom a môžeme zmeniť našu spoločnosť, ale opäť si myslím, že za tým musí byť práve to ustavičné opakovanie si a hľadanie toho, čo je pravda a čo je to vanutie ducha. Takže možno túto aj výzvu takým spôsobom správne uchopiť, aby nás nefragmentovala viac, ale aby nás posunula. Hej, áno, lebo však tie skúšky a tie krízy boli v cirkvi vždy. To je nielen v cirkvi, ale aj v spoločnosti, že to nie je, že teraz sú dobré časy, potom budú zlé, ale vždy je to, kráča to ruka v ruke, takže nemusíme byť z toho znechutení, ale skôr sa naozaj k tomu postaviť čelom. Áno, skúška je vždy súčasťou života veriaceho, pevnou súčasťou. A naopak skúšky nás môžu zdokonalovať. My dozrievame v istých prekonávaniach skúšok. Na druhej strane je aj pokušenie, ktoré zase musíme vnímať. Zaujímavé, že v Biblii sa tým istým slovom označuje aj skúška, aj pokušenie. Neuveď nás do skúšky, neuveď nás do pokušenia, že aj očenáši. Môžeme takto nejak chápať, pretože my vieme, že niekedy aj v skúškach vieme upadnúť a preto potrebujeme tú Božiu silu. Preto chceme, aby nás viedol Pán aj so svojím duchom, lebo sme slabí a vieme aj zlyhávať v skúškach. Ale naopak, skúšky nie sú nutne trest, ale sú test častokrát. V Eklezii je také pekné pomenovanie, že vyzuť si obuv na posvätnej pôde toho druhého človeka. A ako by ste možno povedali, že by to malo vyzerať, keď pretavíme tieto slová do praktického života a do našich vzťahov, či už medzi kňazmi a laikmi, alebo medzi rôznymi skupinami, rôznymi názorovými skupinami navzájom? Ako by toto mohlo vyzerať, keby to naozaj žijeme? Čo je podľa mňa istý taký znak vanutia ducha, ak sme tohoto schopní.
Ale aj súčasná debata o synodalite a o tom procese, ktorý rozbehol pápež František, kde chceme kráčať spolu. Mimochodom, tá synodos v gréčtine neoznačuje len spoločnú cestu, ale to dynamickejšie, skôr to spoločné kráčanie, teda tú aktivitu. A to vedomie, že aj moji bratia a sestry, ktorí sú pokrstení a patríme všetci do cirkvi, sú tí svedkovia Ducha Svätého, nám pomáha vnímať sa navzájom. Kultúra dialógu nám veľmi v tomto prípade môže pomôcť. Vieme sa počúvať, vieme rozlišovať tie jednotlivé pohľady ľudí. A keď sa vieme modliť a v takom spoločenstve modlitbe a rešpektu hovoriť o týchto skutočnostiach, o tom, čo nás teší, čo nás trápi, čo by sa mohlo robiť nejak inak, tak to nás vedie skutočne k takým spoločným, takým novým procesom. A pápež František chce, aby cirkev bola skutočne v tomto smere viac angažovaná, kde sa počúvame navzájom, kde sa rozlišujú tie cesty, všetko v modlitbovom duchu, kde nedostanú priestor len nejakí aktivisti, ktorí chcú za každú cenu sa uplatniť, ale naopak sa počúva každý s rešpektom, bez odsudzovania. A hľadať tie spoločné cesty je veľmi dôležité aj kvôli väčšej misionárskosti cirkvi, ako to je ten záverečný dokument po ukončení synody v 24. októbri, ktorý vyšiel, hovorí, kde sme všetci máme byť za synodálnu cirkev, za spoločenstvo, spolúčasť a za misiu, pretože cirkev má toho Boha vnášať aj do sveta. A to dokážeme len vtedy, keď žijeme svedecké my sami. Chceli by ste ešte niečo doplniť? Pre mňa je táto myšlienka veľmi silná, pretože ju viackrát používam aj ja vo vzťahu k iným kultúram, že máme mať úctu k iným ľuďom, ktorí žijú iným spôsobom života. Ale je to teda pre mňa aj v tom konkrétnom prípade, keď ste vraveli o vzťahu kňazov, laikov alebo ľudí navzájom, je to naozaj o tej základnej úcte a základnej slušnosti, že sa k druhému správame tak, ako by sme chceli, aby sa on správal k nám, že sa k nemu správame s úctou. A teda ten rozmer počúvania je podľa mňa v dnešnej dobe nesmierne dôležitý, pretože máme tu skôr tú kultúru seba prezentácie a čo som robil ja a čo budem robiť ja, a že aj cez tie sociálne siete vidíme, že tá individualizácia je veľmi silná a práve tento rozmer spoločenstva a počúvania jeden druhého musíme sa mu všetci učiť a musíme byť do toho zapojení, lebo to je jediný spôsob, ako kráčať spolu a ako aj počúvať spolu. To sa mi zdá, že bola vlastne myšlienka aj synody, že naučiť sa vlastne počúvať v prvom rade a učiť sa akoby rozlišovať vo vzájomnom dialógu a spoločne. Neísť vlastne si vlastnou cestou a to, ako to viem ja najlepšie, ale počúvať toho druhého a spoločne rozlišovať. Lebo dnes ľudia často vedú iba monológy, že nevedú dialóg, ale dva monológy, kde každý si chce svoje povedať, ale vlastne ho nezaujíma, čo hovorí ten druhý. Takže možno toto je ten... Tieto myšlienky veľmi silne potenciujú vzťah ako taký, lebo v podstate, keď sa počúvame, keď sa snažíme rešpektovať, tak my prežívame hĺbší vzťah, nie je to len o mne. No a my v podstate aj naše kresťanstvo je postavené na vzťahu troch božských osôb. To je taká kľúčová vec v našom náboženstve, že aj spása prichádza cez vzťah, cez náš vzťah k Bohu, k Ježišovi Kristovi a Duch Svätý buduje aj náš vzťah k Bohu a zároveň aj medzi nami. Takže toto len všetko posilňuje tento rozmer, ktorý nás robí skutočne úctivými, aj pravdivými, ale potom aj tie naše vzťahy sa stávajú zmysluplnejšími, pretože ich budujeme tak skutočne opravdivo. Ak môžem povedať takú osobnú skúsenosť, to som mala takú veľmi, veľmi silnú skúsenosť, že som bola na pive, poviem to tak, že sme boli si sadnúť a boli sme taká skupina, že ani sme sa nepoznali všetci medzi sebou, z toho boli niektorí veriaci, niektorí takí ako tak a niektorí neveriaci. A bol to tak nádherný večer a tak, akože tak intenzívne to bolo a ja som rozmýšľala, že prečo. A bolo to preto, lebo naozaj všetci počúvali. Keď niekto hovoril, mohol hovoriť čokoľvek, aj keď to druhého nezaujímalo, ale všetci ho počúvali veľmi vedomé a veľmi s takým pochopením. Potom povedal niekto iný niečo a myslím si, že v tom bolo celé čaro toho krásneho zážitku, že to vo mne rezonuje doteraz a toto považujem za taký vzor, napriek tomu, že to neboli ani ľudia, ktorí chceli žiť synodu alebo niečo podobné, ale naozaj žili v tom svojom živote. Áno, pochopili myšlienku. Áno. Hej.
A keď sme už spomínali teda ten synodálny proces, tak veľa ľudí ho spochybňovalo, že či bolo niečo takéto potrebné, či to malo nejakým spôsobom zmysel pre cirkev. Čo by sa možno malo diať, aby to neostalo teda pri nejakom procese, ktorý bol ukončený, ale ďalej pokračovali tieto, podľa mňa, ako keby krásne životodárne myšlienky synody v bežnom živote farnosti. Mhm. Alebo aj kresťanov jednotlivo. Áno, aj ten záverečný dokument, ktorý vyšiel teda v októbri ešte za pápež František, nenapísal sám nejakú záverečnú exhortáciu, ale len teda zozbierali sa isté podnety a vypracoval sa takýto záverečný dokument, ktorý je teraz v dispozícii. Zdôrazňuje to, že aj táto synodalita viac menej len počiarkuje prorockého ducha druhého Vatikánskeho koncilu, ktorý už istým spôsobom naznačil aj to miesto laikov v cirkvi, len ako by sa ešte nedotiahli tieto procesy. A to vždy tak býva v cirkvi. Tam sa potrebuje istý čas na to, aby sa aj isté závery, respektíve rozhodnutia, stali pre nás významnými a zmysluplnými. Tá polarizácia v cirkvi začala byť teda veľmi výrazná. Sú ľudia, ktorí sa vracajú k starým formám, k tradíciám, kedy kňaz mal svoj status, kedy v podstate bol vysokou autoritou a toto by sa chcelo dosiahnuť možno pomocou starších foriem, aj používaní latinčiny napríklad. Na druhej strane sa tvorí istý progresívny smer, to zase bola tá obava pred synodalitou, lebo v Nemecku vieme, tá cesta ide trošku takým nie veľmi dobrým spôsobom. Vatikán nad tým bdie a snaží sa samozrejme aj pravdivo nejak tak naznačovať túto cestu, aby to nesmerovalo k odtrhnutiu sa od Ríma, pretože to tu už bolo a teda hriech častokrát rozdeľuje spoločenstvo. Takže naopak ten dokument silne len zdôrazňuje to, čo už naznačil aj teda druhý Vatikánsky koncil a synody biskupov sa stali pevnou súčasťou napríklad aj toho diania po druhom Vatikánskom koncile, ale chce sa to preniesť ešte viac aj do prostredia našich farností, našich cirkví. Napríklad, kde ja ako farár som kreoval vždy istú aj ekonomickú farskú radu, ale napríklad aj tento dokument, či už na úrovni diecéz, ale aj farností, vyzýva, aby sa tvorili aj pastoračné rady vo farnostiach, kde budú zapojení viac laici, aby napríklad aj účasť laikov na liturgiách v nedeľu, ktorá je taká dôležitá preto, aby cirkev žila z Eucharistia, najmä z tej nedeľnej svätej omše, aby sa treba posilňovalo toto aj napríklad pri znižujúcom sa počte ľudí v kostoloch. To je veľmi dôležité. Na druhej strane vnímať tú pozíciu kňaza, jeho požiadavky, respektíve aj jeho ťažkosti a potreby, ktoré sú, kde môžu na tom participovať samotní laici, keď sú zapojení do samotného behu života v cirkvi. Teda dokonca tieto participatívne orgány, ako ich nazýva aj tento dokument, majú byť počúvané a nemajú už byť len poradnými orgánmi. Toto je tiež novota z toho dokumentu. A napríklad aj biskup musí isté rozhodnutia, ktoré ho do budúcna čakajú, mať podložené práve aj hlasom týchto participatívnych orgánov. Čo sú napríklad aj v diecézach isté poradné orgány biskupa, či už trebárs sudcovia, ktorí sa stretávajú pri diecéznom súde, respektíve tá pastorálna rada, ktorá sa tvorí, alebo presbyterská rada, ktorá je tiež poradným orgánom biskupa v diecéze. Takže dáva sa väčší akcent, väčší dôraz na tieto spoločenstva, kde sú jednak hlasy nielen zasvetených, ale aj laikov, ktoré sa majú istým spôsobom doplňať a brať opäť v tom prostredí takej modlitby, uvažovania, rozlišovania seriózne a vážne. Vy ste tak zaujímavo aj povedali, že je to vlastne také prirodzené vyústenie aj druhého Vatikánskeho koncilu, synodálny proces. Že môžeme ho vnímať vlastne v tej kontinuite toho, akým spôsobom sa cirkev ďalej vyvíja, možno prehlbuje aj vo vnímaní znamenia čias, že až aktuálne, keď jednoducho je menej povolaní, vidíme, že je úbytok po celom svete skoro, tak prirodzeným vyústením je, že sa posilňuje postavenie laikov. Akým spôsobom by ste si aj vy možno vedeli predstaviť ich činnosť možno vo farnostiach, ktoré poznáte, alebo v takomto bežnom živote cirkvi? Aké možno zodpovednosti by mali mať, alebo kde by ste videli ich rolu?
Ja si myslím, že aj v mnohých oblastiach už majú laici veľký priestor alebo sú zaangažovaní, aj keď je pravda, že v rámci cirkvi na Slovensku sú skôr ako dobrovoľníci alebo tí, ktorí pomáhajú kňazovi, že možno to nie je zaradené do tej štruktúry, ako je napríklad v západnej Európe, že pracujú, fungujú pastoračné asistentky alebo asistenti, ktorí to majú normálne ako svoje povolanie a zamestnanie a že to tam už tak vyprofilované. Ale myslím si, že už je tá otvorenosť o mnoho väčšia, ako bola kedysi, ale vždy je tu priestor, však takmer všetky činnosti okrem sviatosti môžu sa na nich podieľať laici a už je to asi len na kňazoch a farnostiach, aby to podporovali tieto aktivity. Áno, to vždy závisí samozrejme od tých farností a od toho, ako je otvorený trebárs aj pán farár a kňaz tej farnosti pre túto spoluprácu. Niekde to menej, niekde viac, ale teda samozrejme laici majú častokrát svoje rodiny, svoje životy, svoje zamestnania. To nie je o tom, že aby boli ešte viac zapájani popri tých svojich povinnostiach, ale na druhej strane je potrebné v tých platformách, ktoré sa črtajú a sú už súčasťou života mnohých farností, ich urobiť o to viac aktívnejšími a teda zapojiť aj do tých rozhodovacích procesov tých laikov v tom, skutočne v tom takom opäť participatívnom spôsobe, že aby aj oni sa zúčastňovali na istých veciach, ktoré napokon aj tak pán farár robí vďaka ním. Takže je to o tom, že v podstate vedomí si toho všeobecného krstu sme pozvaní tomu, aby sme boli skutočne viac angažovaní navzájom, ale zároveň, aby aj to spoločenstvo cirkvi bolo v tej farnosti prítomné aj v tom misijnom duchu. To sa dá jedine spoločne, to nemôže robiť len kňaz sám, že? Napríklad laici sú tu nesmierne dôležití, lebo oni žijú konkrétne s tými susedmi v tých, na tých jednotlivých uliciach, v tých proste bytovkách a sa stávajú sami tými misionármi, ktorí teda môžu byť omnoho ešte účinnejší, keď žijeme tú vieru aktívnejšie, v spoločenstve, nie sami. Lebo ono nás to aj v tom duchovnom živote ťahá častokrát takému individuálnemu prejavu aj tej zbožnosti. A ono, čím je to... Preto aj cirkev nemôže žiť bez Eucharistie, lebo my sa stretáme spolu na tej nedeľnej svätej omši. Častokrát ľudia aj naši niekedy nevedia, že prečo majú chodiť na svätú omšu, čo im to má dávať a nevidia v tom až taký zmysel. Ale práve to byť spolu, počúvať sa, spolu sa modliť, chváliť Boha, čerpať, spoločne nás privádza k tomu, aby sme žili skutočne ako spoločenstvo. A to len synodalita podporuje. Ja by som ešte stále tu rezonuje jedna taká vec, že všetky tieto témy ako keby sa viacej týkali cirkvi v Európe, ale že máme tu aj iné krajiny, kde sú tí laici tak neoddeliteľnou súčasťou života, že v podstate, kde je napríklad málo kňazov a v tých odľahlých, ja neviem, misijných krajinách vlastne celý ten život aj náboženský riadia laici alebo ho zabezpečujú laici. Takže že to je ešte úplne iná situácia, že my sa venujeme tým témam, ktorých žijeme my, ale keď sa pozrieme na cirkev ako univerzálnu, tak tie témy sú úplne iné v niektorých krajinách a myslím si, že v nich sú napríklad, keď sme boli v Kenii, tak tam sú laici o mnoho viac zaangažovaní do celého života farnosti, ako sú napríklad u nás, takže aj tu nám môžeme nájsť inšpiráciu v synodalite a nechať sa obohatiť a inšpirovať. No, to súvisí trošku asi aj s tou únavou viery v Európe a s tým nadšením, pretože dneska to je veľmi zaujímavý fenomén. Už ľudia ani tak nehľadajú otázku pravdy, ale zmyslu. Pre nich mnohé veci, aj tie naše náboženské, dokonca aj pre našich blízkych niekedy v rodinách, strácajú tie dôležité, podstatné veci zmysel. A teda podporiť tú tvorbu zmyslu, respektíve nejak ponúkať tie veci, aby boli pre nás zmysluplné, to je výzva pre nás všetkých. No ale v prvom rade sa musia stať zmysluplnými pre nás, ktorí chceme tieto veci žiť a teda takýmto spôsobom ich premýšľať musíme do istej miery a hľadať spôsoby. A tam môžu laici prichádzať aj s nápadmi, ktoré môžu byť dneska skutočne aj účinnejšie potom, aby sme mohli istým spôsobom spolupracovať ako spoločenstvo a urobiť tú našu vieru a to naše svedectvo možno presvedčivejšie a autentickejšie. Keď ste tak povedali, že my sme si vlastne možno naozaj už aj zvykli na to, že máme naozaj prístup ku sviatostiam, že naozaj žijeme oproti ľuďom v mnohých krajinách v takom, dá sa povedať, že luxuse v tomto zmysle, pretože ľudia majú tam
niekedy naozaj najmä kontakt s laickým, povedzme, katechétom, a len raz za nejaký čas majú možnosť sa stretnúť s kňazom a pristúpiť ku sviatosti. A či teda my možno v Európe alebo v tom západnom svete už prestávame vlastne žiť s týmto duchom, alebo taký ten duchovný život, ale naozaj taký naplnený pôsobením Ducha Svätého v takom tom praktickom živote. Napríklad v tej živej kresťanskej komunite. V tom, že naozaj žijem ten svoj život, ale tak, že je to pre mňa hlavným zdrojom života. Toto je veľmi dôležitá otázka a teda aj dobrý postreh. Ovocím Ducha Svätého láska, radosť, pokoj. Radosť našej viery je veľmi kľúčová pre život aj nás veriacich a teda aj ten pokoj, ktorý sa potom z toho šíri a ďalšie čnosti, ktoré z toho vyplývajú, sú dôsledkom istého procesu. To je ovocie, to neprichádza zrazu, ale je to niečo, čo je vyvrcholením niečoho, že? No a práve radosť viery chýba v prípade nás mnohých kresťanov. A akože toto treba podporiť, keď ste už hovorili, Martinka, o tej Kenii, tak tam ľudia, keď idú na tú spoločnú svätú omšu, ktorú majú raz za čas, tak oni nejdú vo vedomí, že to bude nejaká 40-minútová svätá omša, to nás poteší, ako u nás mnohí. Nie, to musí byť slávnosť, ktorá bude na celý deň, pretože oni sa razia dlhú cestu kvôli tomu, aby sa dostali na tú svätú omšu. Oni tam chcú byť potom s tými druhými a prežiť krásne a nakoniec sa vrátiť, aby mohli z toho čerpať. No ale keď my máme kopec všelijakých iných podnetov, z ktorých chceme čerpať a častokrát čerpáme z takých prázdnych cisterien a čo nám radosť nedodáva, tak my sa pripravujeme o tej skutočne pramenej radosti. Takže v tomto smere je to výzva k tomu, aby sme Boha postavili do stredu svojho života, skutočne bol on tým, kým má byť, aby sme potom aj my rotovali okolo neho a nie okolo svojich životov. Mali ste možno aj vy vlastne takú osobnú skúsenosť z takejto cesty? No jasné, som ich mala viacero. Čiže som si spomenula na jeden taký príklad, že tej radosti, okrem toho, že sú tie sväté omše plné radosti, tak raz mi jedna pani povedala, som sa niečo pýtala, že v nedeľu tu budete? A ona, že nie, v nedeľu idem do kostola. Ale tak to nebolo, že musím ísť do kostola a potom sa vrátim, ale nedeľa, proste to je deň, keď idem do kostola a všetko ide bokom, pretože oni idú na svätú omšu, ktorá trvá 2-3 hoďky, je plná spevu, tanca, radosti, ale potom sa ešte stretnú spolu, majú, ja neviem, piknik a že je to deň, ktorý venujú naozaj Bohu, rodine, spoločenstvu, ľuďom a je tam naozaj tá vnútorná radosť. Aj keď som bola minulý rok v Kenii a v Ugande a som sa vrátila, tak naozaj tá svätá omša na Slovensku bola pre mňa potom taká veľmi smutná a taká, no nechcem teraz iba hovoriť o emóciách, že som nebola s nej naplnená, ale že niečo mi tam chýbalo jednoducho a toto je možno to, čo musíme opäť nájsť, aj keď iným spôsobom. Jasné, že my asi nikdy nebudeme tancovať na svätej omši, ale určite tam vieme nájsť nejaký rozmer, aby sme boli aj naplnení radosťou, nielen nejakými duchovnými myšlienkami. Že taká autentická radosť z prežívanej viery. To mi pripomína aj keď sa aktuálne veľmi veľa hovorí o ako keby, že osamelosti, ako dá sa povedať možno, že pandémii 21. storočia. A že vlastne dá sa povedať, že jednou možno z vízií budúcnosti, kam nás aj duch volá, alebo kam nás vedie, by mohlo byť vlastne vytváranie takýchto živých ostrovov, možno kresťanskej nádeje, kde by ľudia nachádzali takúto pravú vieru, nádej, radosť, keď by mohli načerpať. Áno, zdá sa, že ono trošku k tomu aj smeruje. Už Benedikt XVI ešte ako kardinál hovoril o tzv. Malých kreatívnych spoločenstvách cirkvi, kde v budúcnosti ľudia budú hľadať proste tú hĺbku a radosť. Pretože skutočne tie veci, ktoré nám svet ponúka, sú o chvíľkových radostiach, ale teda tú hlbokú radosť nám dá jedine. A ten pokoj nám dá vzťah s Bohom a s druhými. A práve prehlbovať toto všetko nám pomáha naša viera. Či už ten ekleziálny rozmer sviatosti, alebo teda ten spoločenský rozmer prežívania tej prítomnosti Krista v Eucharistii.
A preto aj tá krásne pripravená nedeľná svätá omša, kde sú veľmi krásne, hlboké spevy, kde to proste nikoho nevyrušuje, ako sa to teda prednáša, to, čo sa robí, ale naopak to môže ešte viac vtiahnuť. A pripravený príhovor kňaza pre spoločenstvo, ktoré chce počuť isté aj nové, alebo inak premyslené veci, toto všetko je výzva pre nás, aby sme skutočne to, čo prežívame, to, čo slávime, je to liturgia, je konanie ľudu v podstate, kde máme tú veľkú úlohu tú prítomnosť Pána v Eucharistii prežívať inak. No a treba v Olomouci teraz začali taký program, trošku poznačený samozrejme trochu aj tou situáciou po synodálnej cirkvi, ale zároveň aj to, že ubúda počet kňazov. Treba spoločenstva sa redukujú, že na čo všetko vsadiť, aby na 5 bodov tam vsadili, a teda je to jednak tá to prežívanie Eucharistie v nedeľu. To sa stáva pre nich kľúčové, a teda tá nedeľná svätá omša je príprava, sa stáva takýmto spôsobom dôležitá. A okrem toho sú tam potom aj tie otázky tej misie, toho samotného spoločenstva, ale aj tie transparentné procesy v tých farnostiach. A ďalšie tie body, ktoré tam majú rozvité, a teda nazvali to ako projekt Prepojený, kde teda sa snažia prepájať laikov aj so zasvetenými, a teda život vo farnostiach. Práve v tej situácii už teda isté redukcie ubúdania členov cirkvi, aj kňazov. A možno vy, keď počúvate aj názory či už akoby laikov z farnosti, keď ste mali skúsenosť, alebo aktuálne študentov, kde možno oni vnímajú, že by potrebovali také správne vedenie, aby dokázali rozlišovať, že kde ich Duch Svätý volá. Tak to, čo vnímam ako istú skutočne prioritu, je isté duchovné sprevádzanie do budúcna bude pre ľudí veľmi dôležité, napríklad aj pod vplyvom istých ťažkostí, ktoré ľudia prežívajú, alebo teda aj isté problémy, ktoré sa vyskytujú v živote ľudí. A kňaz, ktorý je zahltený možno nejakými organizačnými vecami a ekonomickými záležitosťami, tak nemá až toľko priestoru. Napríklad v Taliansku majú ľudia predstavu o kňazovi, že ten nikdy nemá čas. A toto je niečo, čo môže potom veľmi zle v podstate ten obraz kňaza do spoločnosti nejak tak formovať, pretože mať čas na ľudí, mať čas na to, aby sme prežívali tie vzťahy lepšie, potom to volajú ľudia. Proste dať si čas, počúvať sa, povzbudiť. Častokrát stačí len počúvanie a ani nie nejaké veľké rady aj z toho kňazského života. Viem len byť s nimi a vedieť tak naznačiť možno a povzbudiť človeka, naznačiť nejakú cestu, a v podstate mladí veľmi si vážia to, keď sa prežívajú autentické vzťahy. To je kľúčové. A práve opäť len sa vraciam k tomu, čo som povedal, že aj táto synodalita len podporuje a posilňuje ten rozmer vzťahovosti v cirkvi. Že možno by ten kňaz mohol tie manažerské práce prenechať laikom a... Áno, však práve o to ide, že... Hej. A môžu to robiť aj ľudia, ktorí sú profesionálne možno na tom lepšie a sú v podstate, a bude v budúcnosti potrebné asi aj istým spôsobom aj odmeňovať potom finančne tých ľudí, ktorí majú podiel, participáciu na takýchto veciach, lebo tým pádom sa pomáha tomu spoločenstvu. Takže taký štruktúry, profesionálny pastoračný pracovník. To je, že ono tie štruktúry sa v tých zmenených okolnostiach budú musieť vytvárať. Je to výzva. Áno. Vy možno máte tak skúsenosť, Martina, s pôsobením cirkvi navonok. Čo možno tak vnímate, že cirkev sa možno snaží komunikovať, ale nie vždy je to správnym spôsobom vnímané, a čo možno naopak má dobrý úmysel veľakrát niečo odovzdať, ale nie je to možno správne uchopené zo strany verejnosti. No ja si myslím, že cirkev by sa hlavne mala viac chváliť tým, čo robí, lebo cirkev robí nesmierne veľa dobrých, užitočných, pozitívnych vecí, len v podstate ľudia o nich ani nevedia. Napríklad, keď si zoberieme len katolícku charitu, tak tá je najväčším zamestnávateľom v sociálnej oblasti na Slovensku, že je tam zamestnaných veľa ľudí, ktorí sa venujú tým ľudí na okraji spoločnosti, a vlastne o týchto aktivitách vieme veľmi málo, alebo aj o mnohých dobrých veciach. Takže tu vidím taký obrovský potenciál, lebo keď sa niečo stane zlé, tak o tom vedia okamžite všetci, aj z toho obrovské halo. Ale keď sa deje niečo dobré, tak o tom vie
málo kto, takže si myslím, že by sme sa mali naozaj viac učiť ponúkať tieto témy aj médiám a prezentovať ich v médiách a chváliť sa nimi, ale myslím v tom dobrom, hej, že ich prezentovať a poukazovať tak na tú peknú tvár cirkvi, ktorá je určite o mnoho väčšia ako tá temná stránka. Uh-huh, uh-huh. Ako by ste povedali, možno, že je vnímaná cirkev z vášho pohľadu zo strany verejnosti? Ja si myslím, že mnohí ju ani nejako nehodnotia, že ju ani nevnímajú možno, ale čím som sa ja stretla v poslednej dobe, tak ja som sa stretla s viacerými ľuďmi, ktorí, dajme tomu, boli neveriaci alebo nežili svoju vieru a keď prišli do istého veku, hlavne takého stredného veku, tak sa obrátili a začínajú veriť a začínajú byť veľmi aktívni a nie sú to ojedinelé prípady, že ja sama sa tomu čudujem, že čo sa to deje, že ľudia, ktorých som aj z mojej generácie poznala, že nič nemali s cirkvou, tak zrazu sú v nej veľmi angažovaní a prežívajú vlastne také vnútorné obrátenie. A toto si myslím, že to je veľmi, veľmi dobré znamenie, že aj v tom, že ľudia hľadajú viac ako len materiálne veci, že im chýba to duchovné a že práve tu môžeme byť my tí, ktorí im ho ponúkneme a ktorých príjmeme, aj keď možno, že nežili najlepšie predtým, alebo neviem čo, ale že budeme voči nim otvorení a budeme sa tešiť s nimi, že našli tie hodnoty, ktoré nám už možno predtým boli blízke. Len na doplnenie, veľmi veľká vec, keď ľudia pozývajú tých, ktorí sú možno nejak ľahostajní, tí, ktorí sú aktívnejší a opakovane pozývajú do spoločenstva, to niekedy ľudia hodnotia, že nás doteraz nikto nepozval. Stačí tak málo niekedy, len teda aj to je na nás a najmä tých, ktorí teda žijú medzi tými ostatnými, aby sa nebáli pozvať a nejak z tej svojej viere sme sa nezakúkli, ale naopak byť otvorení spoločenstvom. Možno si aj všímať to, Áno, že áno. hľadajúcich, ktorí majú otázky, alebo tak. Áno, dneska sa mi možno aj tak kategória veriaci, neveriaci trošku preklápa, že sú ľudia, ktorí sme na ceste a tí, ktorí hľadajú cestu. A teda tí seekers, tí sú v podstate, lebo ľudia myslím, že hľadajú, niekedy nevidia významy z tých vecí, ale možno po istých skúsenostiach, ktoré zažívame a zažívame rôzne v živote, tak sú oslovovaní aj vecami a skutočnosťami, ktoré im môžeme ponúknuť. A preto človek je tvor hľadajúci z podstaty. Možno aj rôzne akoby aj spirituality alebo snahy vlastne nejakým spôsobom nájsť duchovný rozmer, zaplniť by som povedala duchovný rozmer v sebe, tak oni sú vlastne aj dôkazom toho, že v nás je to duchovno hlboko integrované. Áno. A ľudia sa vlastne snažia, by som povedala, že tak zo všetkých síl vlastne nájsť niečo, čo by na to duchovno odpovedalo. Áno. A čo by dalo zmysel tomu životu. Hej. Sa môžeme trošku aj možno tak pochváliť, že keď sa bežne vo všetkých náboženstvách človek alebo ľudia snažia nájsť Boha, tak my máme v kresťanstve, a toto je úžasná vec, ktorú potrebujeme prežívať, Boha, ktorý si nás už našiel. Ježišovi Kristovi. A teda Boh s ľudskou tvárou, to je pre nás Ježiš, my sme kresťania, my mu veríme, my sme mu svoje životy odovzdali a chceme sa mu čo najviac podobať. Tak toto je vec, a teda skutočnosť, realita, ktorú potrebujeme len znovu a znovu prežívať hlbšie a hlbšie a dať zakúsiť tak tú blízkosť Boha, ktorý je nám solidárny v utrpení, ktorý objal dokonca aj smrť. To takéto božstvo iné náboženstva neprezentujú. Takže v tomto smere aj ten úžasný potenciál kresťanstva postaveného na láske spočíva práve v tom, že Boh sa dal. Alebo čo sú úžasné príležitosti, čo tiež vnímam, že tú tvár, ako vnímajú ľudia tvár cirkvi, tak sú také, ako sú sobáše a pohreby, kde niektorí prídu naozaj iba tam sa stretnú s cirkvou, že ináč nemajú kontakt. Tak som tiež mala takú peknú skúsenosť, keď mi neveriaca kamarátka povedala, že mali v rodine pohreb v kostole a že bolo to tak nádherné, bolo to plné nádeje. A to vravím, že tak to bol kompliment, pretože aj pre tých kňazov, aj pre tú farnosť, pretože keď oslovili neveriaceho človeka, ktorý cítil beznádej, tak toto je naozaj tá pozitívna tvár cirkvi, že my dávame nádej v týchto chvíľach. Áno, práve človek v takých hraničných situáciách a momentoch a práve smrť blízkeho je takým, práve tam je človek veľmi otvorený pre túto skutočnosť a je veľmi oslovený napokon.
Mhm. Že možno si tak uvedomiť viacej, že to bohatstvo, ktoré máme, Áno. čerpať z neho. Mm. Ja som si tiež tak uvedomila, keď som bola prednášať o tajnej cirkvi a o osobnostiach, ktoré vlastne na Slovensku pôsobili. A tam bol jeden neveriaci publiku, ktorý mi potom povedal, že keby som kresťan, tak som hrdý. Ja som si tak uvedomila, že my možno si toto niekedy nevieme, tak Áno. že máme byť na čo. Áno. A podobne som to zažila aj na Sobáši, že boli neveriaca rodina a počuli toho kňaza, že sa prihováral proste civilným jazykom a že tomu rozumeli a teda úplne tak na svadobnej hostine sa rozobrala kázeň. Čo prv bolo bežné, že pri nedeľnom obede sa rozoberá kázeň, takže opäť tu je priestor, že kde je Boh. Áno, ľudia počúvajú, inak to je fakt. No. Treba nepodceňovať, naopak využiť tie momenty, pretože práve, a to je pravda, že v podstate tam prichádzajú ľudia, tí hľadajúci, ktorých bežne nemáme v kostoloch. A že to máme vlastne ako sviatosť dokonca. Áno. Teda to manželstvo, alebo aj krst máme. Že... To sú tie rodinné udalosti, kde sú vťahnutí, teda aj tí príbuzní a prichádzajú a práve, a to je teda silné potom, keď zostávajú práve tieto spomienky, že aspoň tých pár kontaktov, ktoré s cirkvou mali, keď sú takéto pozitívne, tak ďakujeme. Ešte by som sa tiež chcela dotknúť toho, že niektorí teraz cirkvi vyčítajú, že sa snaží to svoje učenie nejakým spôsobom ohýbať alebo pripodobňovať svetu, aby si jednak že udržala ľudí, ktorých má, alebo aj pritiahla nových, ale spôsobom, že ohýba učenie. Kde by sme možno mohli nachádzať takú správnu mieru medzi tou otvorenosťou svetu a takým možno zachovaním si svojej tváre alebo takých tých hodnôt, na ktorých stojíme, ale bez toho, aby sme sa snažili nejakým spôsobom tvrdo ľuďom komunikovať pravdu a až tak ich vyčleňovať, dá sa povedať. Pravda sa dá hovoriť vždy aj s láskou. Dokonca aj nemôžeme vždy hovoriť o Kristovi v niektorých prostredniach, ale vždy by sme mali hovoriť kresťansky. A na druhej strane sú isté pravdy viery. Máme isté zásady morálne, ktoré zostávajú platné. Cirkev je vždy reformovateľná. Toto je istá zásada, tak sa to v podstate vníma aj v ekleziológii. Totižto cirkev v prostredí, v ktorom žije a v kultúrach, v ktorých sa nachádza, isté veci aj prehodnocuje a sú aj v pravdách viery isté priority a sú aj veci, ktoré sa môžu napríklad prehodnotiť. Vezmeme do úvahy trebárs pochovávanie samovrahov v minulosti na cintorínoch. Tí ľudia boli izolovaní ešte dokonca aj na tých cintorínoch. A pritom dneska vnímame omnoho viac tú komplexnosť aj týchto psychologických nejakých záťaží, ktoré sú. Takže sme sa stali omnoho citlivejší trebárs v tejto otázke. Takže, alebo otázka kremácie pri pochovávaní. Tam tiež cirkev nadobudla istú slobodu. Na druhej strane cirkev nadobudá istú slobodu v istých pravdách, ktoré presadia ako pravdy viery. Ale tie sú v podstate odkrývané iba ojedinele. Posledná dogma bola mariánska a teda súvisela s Máriiným nanebovzatím. Takže na druhej strane tu máme isté morálne zásady, ktoré sa snažíme pretlmočiť a tam princípy zostávajú, len teda sa hľadajú spôsoby, ako dokázať vidieť v každom človeku, nechaj akéhokoľvek zamerania, akejkoľvek rasy, že každý človek je na Boží obraz. A táto citlivosť trebárs v minulosti, kde sme si, aj keď sme patrili do iných náboženských spoločenstiev, nevedeli prísť na meno. Donedávna na Slovensku luterán bola nadávka. Toto napríklad v ekumenickom nejakom takom dialógu sme omnoho viac citlivejší. A vnímame, že aj keď spolu s týmito bratmi a sestrami, ktorí sú v iných cirkevných spoločenstvách, pretože v tejto tradície sa narodili a vyrastali, keď budeme viac bližšie ku Kristovi všetci, tak nájdeme cestu aj k sebe. A to je ten princíp ekumenizmu. Takže cirkev aj v otázke ekumenizmu napríklad nezľavuje, ale naopak nachádza ten zdroj, ktorý nám pomáha pochopiť podstatu veci. A tým je Kristus, od ktorého sme sa oddelili na rozdelenie, ktoré nastalo. A delenie, ktoré bolo v cirkvi, je dôsledkom jedine hriechu, a to si musíme priznať. A na druhej strane Kristus ale zostáva ako výzva pre nás všetkých. A trebárs niekto by mohol povedať, že aj v ekumenizme sme polavili všetky možné
nejaké zásady, ale naopak cirkev si je vedomá, že my vydávame svedectvo aj v tej rozbitosti kresťanstva. To si uvedomovali misionári v Afrike mimochodom. Keď chceli tým ľuďom ohlasovať Krista, oni si uvedomili, aký sme nejednotní. A teda vidíme, že v cirkvi tiež boli isté procesy, ktoré nás nejak tak mohli utvrdiť v niektorých postoch, ktoré neboli až úplne také nejaké veľmi objektívne, a uvedomiť si to a prijať to ako v pokore a hľadať tú pravú cestu, to je pre nás vždy ozdravujúce. To sú len niektoré príklady, trebárs. Ja niekedy, niekedy mám dojem, že sa niekedy vníma ako ohýbanie to, že sa to hovorí jazykom dneška, ale to si myslím, že to je úplne v poriadku a naopak, že je to na prospech, ak používame prostriedky dneška na ohlasovanie evanjelia a tých pravd viery, takže aby sa toto náhodou nemýlilo. Ja tiež tak vnímam, že aj pápežské exhortácie alebo tak, keď sú nesprávne interpretované, tak je to často tým, že my vlastne nevidíme ten komplexný obraz. Že oni to jednoducho rozdeľujú. Oni to jednoducho píšu na úrovni vnímania celosvetovej situácii v cirkvi. A my veľmi často vidíme len buď tú slovenskú, alebo možno európsku, ale že nevidíme ten celý komplexný obraz a na základe toho vlastne oni možno aj reagujú na to, čo sa deje. A píšu to jazykom, aby sa čo najviac vlastne priblížili človeku, čo je potom veľmi, by som povedala, že také kristocentrické. Doslova. Že toto nám akoby niekedy tak chýba ako laikom. Možno. A kde by ste možno tak povedali, že v najbližších rokoch duch tak bude viesť ďalej cirkev, aby sa stávala takou nositeľkou pravdy, nádeje, možno takej lásky vo svete? Ja myslím, že tá konštanta, ktorá bola platná, platí a bude platiť, je v tom, že v podstate opäť postaviť Boha do centra svojho života. Toto je inak mimochodom diskusia, ktorá sa vedie roky a stále Boh v živote ľudí zohráva istú úlohu a aj tí ľudia, ktorí sú nejak vzdialení od života cirkvi, respektíve od nášho prežívania viery, vnímajú tú skutočnosť Boha ako niečo, čo je nie úplne až tak ľahostajné všetkým a z času na čas to ožíva. A teda žiť ten svoj vzťah nielen na úrovni individuálnej, ale najmä na úrovni spoločenstva. Skutočne prekonávať tú individualitu aj v duchovnom živote. Toto je veľká výzva, myslím, do budúcna. Práve aj táto otázka synodality nám to pomáha, pretože kultúrne skutočnosti sa menia sa sociologické záležitosti a cirkev pôjde skôr do istého menšieho počtu, respektíve do spoločenstva, ktoré nebude až také prítomné, trebárs. A hľadať spôsoby, ako nie cez trebárs štátne zákony dostávať svoje pravdy viery do pozornosti života ľudí. Toto asi k tomu dôjde, lebo to akože takto nejak čakať, že toto sa nejak presadí v kultúre nášho národa, to asi nie je až také prioritné, ale naopak skôr to svedectvo života a opravdivo žitá viera v rodinách, v spoločenstvách je kľúčová. Teda nestačí len, že ja ju dobre žijem, ale záleží mi aj na tých druhých, ktorí sú so mnou, ako ju žijú. A teda opäť to starosť o tých druhých. Ono to tak v živote samozrejme ľudia je aj tí, ktorí majú ľútosť toho, že tí ostatní sú vzdialení, to tak vyjadria. Ale nebáť sa tú radosť viery prejavovať, pozývať ľudí, nie nútiť, to už teda je dávno prekonané, ale hľadať tie spôsoby je vždy veľká výzva. Ale teda zostať pri Kristovi, mať jeho v centre, to nám pomôže určite ako spoločenstvu. Toto je platné a to zostane samozrejme. A k tomu nás vedie duch aj pri tom rozlišovaní, aby sa on nestratil z našej pozornosti a určite bude potom prítomný aj v našich vzťahoch. Ja verím, že to pôjde teda všetko smerom ku kvalite, že doteraz sme my boli zvyknutí skôr na kvantitu, že nás je veľa, že máme veľkú silu a podobne, ale myslím si, že tým, ako sa zmenšuje aspoň u nás počet
ľudí, ktorí sú angažovaní v cirkvi alebo žijú svoju vieru vedome, tak sa aj zvyšuje tá kvalita, že sú to naozaj ľudia, ktorí to chcú a ktorí si to uvedomujú. Takže si myslím, že v tomto môžeme byť silným svedectvom, ak budeme žiť svoju vieru kvalitne. A na druhej strane si myslím, že môžu byť povzbudením aj také krajiny ako napríklad Francúzsko, kde je tá viera na jednej strane veľmi už v minulosti a na druhej strane sú tam teraz vlny naozaj mladých ľudí, ktorí sa dávajú krstiť a nachádzajú tú vieru z tej vnútornej potreby. Takže si myslím, že všade, kde je niečo také, čo ide dostratená, tak sa zrazu inde niečo vyklíči, niečo veľmi dobré a nové, tak to môže byť pre nás povzbudením. A potom samozrejme aj v tých misijných krajinách, kde naozaj tá viera prekvita, kde prekvitajú povolania, tak budeme mať zasa misionárov my za to, že sme ich kedysi posielali do sveta. Tak pekne povedal, že symbolom Ducha Svätého nie je šálka teplého čaju, ale naopak oheň a vietor, ktorý nás vyháňa z nášho života, pretože sme pozvaní, aby sme Krista ohlasovali svojim dobrým príkladom, najmä aké treba, tak aj slovom. No a v podstate nežiť si len tie svoje uzatvorené životy, ale naopak toto nás všetko vyzýva k tomu, aby sme žili spoločne našu vieru. Tiež sa mi tak zdá, že keď aj vidíme situáciu, že stretávam sa s tým, že mnoho ľudí je vlastne aj frustrovaných možno zo spoločenskej situácie, z politickej situácie a práve v tomto môže byť akoby, že bez ohľadu vlastne na to, ako sa bude spoločnosť alebo hlavne tá politická situácia ďalej vyvíjať, čo nemáme v rukách, tak my môžeme vlastne žiť tú nádej alebo že tú kotvu môžeme mať inde. To môže byť takým akoby, že svedectvom, že keď ja som ten život postavil na niečom inom ako na tom, že ako sa bude vyvíjať situácia okolo mňa, tak bez ohľadu na to, čo sa bude diať, tak ja sa mám o čo oprieť. Že to je také veľmi, akoby mám pocit, že je silné, čo aj na Slovensku môže aktuálne ľudí osloviť. A možno také posledné želanie, ktoré by ste mali. Možno keď sa vrátime aj tak konkrétne k situácii na Slovensku, že kde by ste radi videli možno cirkev o 20 rokov? Tak to je otázka taká vizionárska. Ale ja myslím, že v podstate ja by som veľmi rád videl cirkev ako tú, ktorá je radosná zo svojho vzťahu s Kristom a prežíva toto spoločenstvo skutočne aj tak autentickejšie a viac angažovanejšie. A o to ide aj teda pápežovi Františkovi, o to ide aj pápežovi Levovi, ktorý sa kontinuálne spája s tým, čo aj František otvoril. A teda cirkev, ktorá bude skutočne taká kreatívna, plná ducha a radosti, ktorá teda bude prinášať zmysel do života ľudí, pretože to už vidíme aj dneska, ako sa životy mnohých ľudí stávajú skutočne také prázdne, také smutné. A napriek tomu, že človek má tie vonkajšie veci, ale nemá tú hĺbku, ktorá spočíva vo vzťahu s Bohom, ktorý je trojjediný, ktorý je o vzťahu, a tie vzťahy, prežívanie tých vzťahov nám pomáha práve aj Duch Svätý, ktorý hýbe svojou cirkvou určite, a teda aj toto, čo sa deje v cirkvi, je pre nás výzvou, ale niekedy sme takí aj leniví možno pohnúť sa v istých takých stereotypoch, ktoré sú pre nás možno už také zdánlivo isté. Takže práve tá úprimná viera v Krista, život s ním, nás určite bude viesť aj v budúcnosti, a teda byť otvorený voči tomu duchu aj tým novým nejakým podnetom je veľmi veľká výzva. Ja absolútne súhlasím a možno ešte by som dodala iba, že aby to bola cirkev, v ktorej bude možno menej štruktúr, ale viacej ducha, viacej radosti a tej podstaty. Toho žitého kresťanstva. Kde budeme svedkami. Tak ďakujem veľmi pekne, to je určite výzva pre nás všetkých, či sme laici, či sme zasvetení, či máme kňažské povolanie, to je výzva pre nás všetkých. Tak ja by som chcela týmto veľmi pekne poďakovať mojim hosťom Martine Grochálovej a Jozefovi Jančovičovi za to, že sa s nami podielili o to, akým spôsobom vnímajú vanutie Ducha Svätého aktuálne v cirkvi, kde vidia možno výzvy, ku ktorým cirkev čelí, ale ktoré sú zároveň prirodzeným vývojom v etape života cirkvi.
Nemali by sme sa ich obávať, ale možno im čeliť a vnímať, akým spôsobom a správne rozlišovať, akým spôsobom na ne reagovať. Ak sa vám tento podcast páčil a ak by ste si chceli o tejto téme prečítať viac, tak neváhajte ísť na našu stránku www.nm.sk/eklezia, kde si môžete stiahnuť toto tematické číslo, ako aj všetky ostatné. Zároveň by sme vás chceli poprosiť, ak sa vám naša práca páči, aby ste nás neváhali podporiť, aby sme ďalej mohli prinášať kvalitný duchovný obsah. Týmto sa s vami lúčim a ešte vám prajem príjemné popoludnie, príjemný večer.